słonik, lewy SEO, sense outfitter, więc tu napisane, że kiedy aktywnie zaczną pracować, ako sa zmluva podpísala a druhá vec, že ako bude poinformované občania mesta, lebo niektorí, ktorí už niečo sa o tom dozvedeli, tak sa dáte tešia. Takže ja by som chcel poprosiť, to bola by mala prvá otázka. Druhá otázka, chcel by som poprosiť. V jarných mesiacoch v rámci poslaneckej kancelárie sme boli riešiť na Dolnej ulici septik medzi bytovkami pri cintoríne. Pokiaľ mám informácie, je to septik, ktorý je takým nešťastným, pretože je Nikola majitkom, bol tam minul aj deratizátor a v týchto hrúcich dňoch môže nastať problém. Čiže bolo by to teda, to by riešiť, je nevyhľadaný. Proste je to prázdna diera, ktorá je prekrytá, čiže budú zasypať a proste nájsť nejaké riešenie. Myslím si, že vtedy s pánom Viatkom a s pánom Pedestom sa bavili. Vzhľadom na tieto počasie, aké máme, tak by som poprosil, aby sa dalo takto vyriešiť tie veci. Takisto v prvé zmene rozpočtu, keď som už na tej Dolnej ulici, by som sa chcel spýtať, ako tu vyzerá riešenie schodište v tej bytovke, bolo to dané. Bytovkám, točím, keď dohodne tam bolo schválené, že ten rozpočet, prvé zmeny rozpočty, tam boli schodníky, točím 2000 eur. Tam sa milím, ale ozdravím, môžem sa rozpočet. Môže to? Mne sa páči, ešte budem na to, ale počkám. No a ešte, čo sa týka, čo sme hovorili o tej dažďovej vode, chcel by som poprosiť dva veľmi veci na riešenie, keby dneska mohlo vstúpiť do rokovania s pánom Holečkom, aby sa začalo nejaké opatrenie na čas hojnej časti Novej doliny, kde už minule som požiadal Liechana Rieka Mestských lesov, bo zistil aktuálnu situáciu a zistil sa, že dochádza k zatápaniu hojnej časti Novej doliny vo väčšinosti dažďovej vody po dažďoch, ale nie je to vina ani mesta Mestských lesov, ale je to vina, že je tam dosť upravený terén, vďaka proste ovečkám, ktoré pasie pán Holečka, bol by dobre skoupať osobnýho, aby sa tam urobilo nejaké riešenie, lebo vám tam príde nejaké dohodové dati, aby tam viem dohodiť aj fotografie, aby tam zase nemali problémy s novou kvalitou. Je to tam trošku problematické. Tak ja by mohol tak dopísať mi osoby pána Holečku, že by sa to riešilo. A posledné dve veci súvisí to tiež s dažďom. Upozornili ma občania, že voľakedy, možno, že nie veľmi dávno, mesto Chemnica ako také dávalo do kanálov alebo kanalizačných ústí také plastové koše. Potvrdili to aj bývalí pracovníci technických služieb, ktorí slúžili na to, že keď sú väčšie dažde, tak proste ten väčší bod sa tam zakúpil, dal sa to vyčistiť a zabránilo sa tým pádom, že proste to dažilo, alebo také to bolo uchápe, ten kanál, ak sa to čistilo, tak netieklo a proste po ulici alebo tieklo to. Čiže ten sa spýta, či sa to dá riešiť. A posledná vec, na Zlatej ulici, ako aj na rumunskej armády sú dve alebo tri také kanály, také ročky, ktoré sú robené cez cestu, ktoré sú ubité, ktoré mali dodávať tiež vodu. To je na Zlatej ulici na Kalvárii, z Kalvárii dažďovú vodu proste do kanála a sú kanály, sú ubité, aby to proste nevyteklo po ceste, keď by sa to dalo vyčistiť. Ďakujem pekne, skončil som. Pán Kríž chcel odpovedať. Ja som chcel odpovedať krátko k tým prvým dvom. Zmluva, ja presne neviem, ako sa volá tá firma, čo sa týka toho papieru, ktorá bola podpísaná, myslím, že minulý týždeň, s tým, že firma sa zaviazala, že 3 až 4 krát do roka príde a odoberie papier od obyvateľov mesta a ona spraví kampaň. S tým, že my sme otvorení tomu, aby sme im pomohli pri kampani, či sa týka mestského rozhlasu a našich kružických novín. Čo sa týka toho septiku, tak v rámci nášho rozpočtu spravíme dynamizáciu toho septiku. A tie schody, ak ma pamäť neklame, bolo v návrhu toho zmeny, ale nebolo to schválené.
ale nebolo to schválené. Tie schody, myslím, že to bolo okolo 2000 eur. Bolo to v návrhu, ale neprešlo to do... A to nebude schválené. Ostatné potom písomne. Ďakujem. Keď som podpisovala tú zmluvu, tak som sa hlboko zamyslela, aký to bude mať dopad na zber papíra našimi deťmi. Lebo, ako viem, tak pre školy to bolo celkom, neviem, nejaký významný, veľmi významný, ale taký motivačný príjem pre školské deti. A väčšina toho papiera sa vyzbierala práve cez školy. Trošku mám obavu, že či sa nestane, že teraz už deti nebudú nosiť papier do školy a nebude sa v takom množstve vyberať. Ale uvidíme, no veď tá zmluva sa takýkoľvek povedať, takže uvidíme, ako to vyberie. Ale dúfam, že dobre. Dúfam, že budú občania spokojní. Pani Mišiková, nech sa páči. Chcela som teda k tomu zberu, že má nejakú komisii, alebo sme komisia vystavili, odpadové hospodárstvo, takže sme si vyžiadali tú zmluvu, mali sme ju teraz na komisii a presne boli sme informovaní o tom, ako sa pýtal pán kolega, ako to bude medializované, ako to bude zorganizované a tak ďalej, čiže včas sa občania dozvedia vlastne, ako to bude fungovať. Čo sa týka zberu papiera v školách, niekoľkokrát som sa pokúšala o deti, ktoré vediem, že príde do školy, pretože v robote separuje papier. Nikto nemal záujem, tak vám povie, že nikto s ním povedal, že proste to nepotrebuje už. Takže ja viem povedať nikomu na papier, ktorý tam mám odbraný. Ďalej, chcela by som takisto mať interpeláciu a dotaz na technické služby alebo na pána vedúceho technických služieb. Robíme tu projekty v meste, financujeme veľké peniaze, dávame do projektov, ale naše oporné múry, o ktorých sme tu už nieraz hovorili, nám veľmi hrozia, že nám tu spadnú. Ja by som chcela poprosiť, aby sme dostali prehľad, koľko máme oporných múrov v meste, akom percentuálne vyjadrením, akom sú v katastrofálnom stave, od najhorších po najlepšie, koľko máme ciest a podnikov, čo je v správe mesta, pretože tu by mali technické služby, udržiavajú ľudí, a takisto, v akom sú ktoré katastrofálne stave. A bola by som za to, keby sme sa pani poslanci už zamysleli v druhom rozpočte, keď budeme robiť, a začali sme riešiť oporné múry. Je to fakt hrozné na meste a budeme robiť Štefánikové námestie, budeme robiť teda MSKS a robíme projekty, ale riešme aj túto vec, zadlžujeme sa kvôli iným verziám. A toto je niečo, čo mesto je povinné zabezpečiť. Takže zatiaľ by som poprosila toto, aby sme dostali zmapované, myslím si, že budú to zaujímať aj ostatní kolegovia, asi by musieť ten materiál. Chcem sa spýtať, či ten strom z potoka je vonku. A ešte sa chcem opýtať, ako sme hovorili o tých povodniach pred tým našim domom, či si boli pozrieť ten náš kanál, ktorý tam je. A ten je ozaj. Tam to funguje a na to, že v susedstve robili obchodný múr a plot a materiál, ktorý bol škopaný, tak šúpol do toho vzorých šách. Ale neviem, s pánom Valentom sme to zmapovali, neviem, či to už boli vytratí vaši chlapi, ale čo nie. Čo sa týka, myslíte teraz ten kanál, ktorý ide k smerom Kurtom, ktorý som nie prielol pod našim domom, je kurník, je tak zle spravený, že ten kurník je pod úrovňou, on je takto, a tam je kanál, ktorý je na cestri, to je cestri. No, to je tam, čo sa zaocával, čo som aj dlani hovorila, mám Valentovi, predtým je tam len urobená diera do toho kanála schodníka. Pretože on tam neodtichá vôbec a nám vlastne stojí tam, teda sa nedá prejsť. Dobre, pán Valent. Tak tým obchodným múrom a tým
tam tej analýze, tam je, aby ste nenašli tieto veci, niektoré tam, čo ste sa pýtali, tam vieme, že to dáme, ale sú tam komunikácie, obložené, sú podmienky, skolištia, všetko tam najlepšie. Ak nie, tak dobrý. Na tento kanál, to je vlastne umelo vytvorené, to je kanál štátnych ciest, alebo cesta tretej triedy, a niekto tam spravil nejakým spôsobom, tam spravil, kde je ten kanál, v tom kanáli je ten dôž verný, ten je plný, nás sa ho podarilo vyčistiť a vybrať, ale to nie je záležitosť, ako ten kanál regionálny spravný. Ale vtedy po tej povodni bol nejak z príchodu. To je jeden z podmínok, ktoré treba spraviť. Je pravdepodobne zoznáme tých, čo pán Gálo vám dá. A ešte ma oslovili občania smetné koše, ako tu už hovorili kolegovia, okolo červenej veže. Spýtali sa, či to majú rádzať ľudia, do toho tam. Takže tam bolo treba ozaj osadiť, aspoň nejaký jeden koše, jeden dva koše, lebo už na opakovanie na druhú koše. Pán Valen? Boli usadené koše, ale ich vládzali. Ten problém je taký, že naši občania opakovane demontujú zariadenie mestského mobiliáru, opakovane ho dokupujeme a ak by sme to chceli mať v lepšom stave, tak potom musíme zase pre technické služby naliať viac peňazí, aby mali za čo nakupovať. Pani Popovaní, sa páči. Ja len chcem potvrdiť slova pána Valenta. Skutočne tam tie koše boli osadené, bolo ich niekoľko, lebo to bolo na základe mojej interpelácie a som si potom všímala, že ako po jednom tie koše odchádzajú. Možno, že by sme mali iný druh smetných košov, ktorý sa nedá tak ľahko zdvihnúť a odniesť. To už neviem, čo robím. Oni musia byť mobilné. Dá sa spraviť koš taký, ako je napríklad Zvolenská pešia zóna, aj na zamknutie, otvorenie, vysype sa. A je to pozvolenie, tam je to proste pohyb, ktorý ste veľa väčší ako tu a aj mandálov a držia do dnes tie koše tam. A som v tých takých tých miestach, kde chodia turisti viacej. Vytipujeme, spočítame, návrhneme do rozpočtu. Pani Hrichová, vás som videla ten ľavý výbor, dostane ešte slovo. Ja by som chcela požiadať o oddelenie výstavby a pohľad výstavby a technické služby. Sme to riešili na komisii výstavby, už vyťakali tú kanalizáciu zo staničného chodníka na spodu, kde ústí topánom Ferenčíkom na hlavnú cestu, na staničku a hlavne prívalové dažde alebo aj bežné dažde, tak tam vidno nie len vodu, ale aj iné záležitosti. A keby sa to prešetrilo, preriešilo, aby bolo možné, aby sa to opravilo tak, aby to vytiekalo. To je jedna vec. A druhá vec, chcela by som sa opýtať. Minule som hovorila to záhradie pri Zelenom dome, pri potoku, pri samostavbe pána Skolára, tam ešte stále kniha, neviem, či sa tam vyvíjajú. Tady chodia deti okolo potoka, tam je na začiatku toho mostíka, čo ide smerom na hlavnú cestu na Hranu, Zelený dom. Od telocvične bol pri potoku také esičko. Pri telocvični sa zakrýval. To je kanál, to je iná, to je ozabradný. Tam horný zorná príč, to zabrada, tam chýba, tam chodia deti. A mne tam je opočka. Ja som aj chcela podať ďalej informáciu od občanov, neviem, koho je to kompetencii, ale uchádzisko Grobňa údajne je plné vody. A to si tam nejaké bezpečenstvo, či by bolo možné sa tam pozrieť. Pani Ivingová vám povie, aký je to problém. No, tu sa niečo asi riešil Matika Grobňa, ale podstata je taká, že ten pozornosť patrí súkromnej osobe. A vlastne sme sa v priebehu viacerých teda rokov snažili komunikovať, to sa nepodarilo, toto sa urobiť, ktoré opatrenia, lebo vlani na začiatku.